Borenu sme vyprevadili. Častokrát vidíme, napríklad naša planéta Zem sa skladá zo všetkých živlov. Odtiaľto hore máme vodu, vzduch, odtiaľto dole máme zem a oheň. A tak ako slnovrat, zimný slnovrat je nové svetlo, s novým svetlom prichádza neskôr nový život. A to je toto obdobie, ktoré dneska slávime a ktoré chválime. Pre hospodára začína nový hospodársky rok. Tak teda, na vietor a na vzduch. Vzduchu a vetru sláva! Sláva! Voda aj v živote človeka predstavuje istú zodpovednosť. Tak ako oheň je sloboda, priebojnosť, voda je istá vnímavosť voči okoliu. Pretože keď robíme všetko len s ohňom a nebereme ohľad na celok, tak veľmi často môžeme spôsobiť požiar. Preto vode plynúcej sláva! Sláva! Už tu je, už s gazdinou tancuje. Ešte to spia, že kolomíka, to je fajný tanec, kto ho nezná tancovať, tak to je zasránec. Ty s tým textom chodíš?